Švédska princezná Magdalena a právnik Jonas Bergström tvorili 8 rokov pár. V lete tohto roku mala byť kráľovská svadba, ale nebude, lebo vyšlo najavo, že Jonas bol svojej princeznej neverný s istou norskou hádzanárkou. To od princeznej k hádzanárke. Švédi sú rozdelení, lebo jedni nadávajú hádzanárke za to, že pokazila tejto dvojici šťastie, druhý jej naopak ďakujú, že odhalila neverníka ešte pred svadbou. Preto sa netreba nikdy dohadovať, že prvý sex až po svadbe. 8 rokov je dlhá doba, to je na koňa veľa. Nerozumiem týchto ľahkomyselných ľudí, že chcú sa zobrať a sú si verní pred svadbou. Však po svadbe na to majú celý život. Niečo na tom je, čo hovoríš. Ja to nerozumiem. Keby som ja bola princezná, tak toho právnika rozhodne pustím k vode a radšej sa vydám za draka. Lebo keď čítate ľudové rozprávky, tak ten drak je vlastne vždycky jeden slušný manžel a len tie rozmaznané princezničky toho draka nechcú. A táto švédska princezná by si mala uvedomiť, že je lepší drak v hrsti ako právnik na hádzanárke. Fakt vie, že doteraz... Drak má ešte jednu dobrú funkciu, pretože tú princeznu niekedy dokáže od samej lásky zožerať. A potom väčšinou ten drak je viac hlavy, viac... Skrátka má viac. Všetkého má viac, áno. Hlúpane sú tie princezny. Princezne vždy mali takú čarovnú moc, že? Keď sa obraciame na smerom k rozprávkam. A táto to vôbec nevyužila. Ona si myslela, že sa ho potrestať, keď sa s tým teraz ako rozíde, lebo miluje hádzanárku. On je šťastný. Lebo to vyšlo najavo, vezme si hádzanárku, lebo má výborný výskok, dobre háče sedmičky. Tým princezná ani do brány nedohodila. No, ale ona mala všetko za tej, nenechať nič vedieť, mala ho pekne privítať, keď príde z právnickej kancelárie. Tak čo? Ako sa ti dalo v práci, mala ho poboskať a on by sa premenil na žabu.